WhatsApp ľudia, toto je druhý diel tejto série Ninja Legends. Tak budem rád, keď dáte like, aj Tobiasovi, znova hráme s ním. Budem rád, keď dáte like, mohli by ste dať aj Tobiasovi. Môžeme sa vrhnúť na to. Kde si? Ja som... No dobre, tu som. Oni ma zabíjajú. Nebaj tu to. Aj, chceš, aj. Ja tu dostaneš. Tak zabijem, keď chceš. Zabij. Tak nech ide na mňa. Save zónu si išiel dať. Ja na shadow, aha. Tak toho asi nedám. A tohto, hej. To je save zone. Paňášky mám. Dobrú si mu dal. Ja počkam na teba. Ale normálne vyplo. Ja počkam na teba, už mám plná uma. Čakaj, si takto nastavím kameru, nech niečo vidno. Vypnem toto. Štatistiky a môžeme. Počkaj, ty máš jakú, keď je oranžová? Ty máš toto. Ty máš infernal stav. Potom budeš mať ultra stav. Máš ružový ten šátek. Počkaj, ten mám ja jaký. Ty máš brown. A ja mám čierny. No, dobre. No. Povedz, koľko budeš mať peňazí. Kedy? Potom povedz, koľko budeš mať peňazí. Au. Ale... Neháš to. Kamu? No. Počkaj, Tobias, poď si pre tú čestku, čo ti dá tie peniaze. Na tom ostrove. A ja bych zabudol, kde to je. Tak to fakt. Aha, viem. Tu, kde sú tie portály, tak dať drevo. Ja vlastne som išiel úplne hore. Tak idem dole. Aha, viem, kde je. Počkaj, kde to je najprv, musím kúknuť. Kde to vôbec je, no? Lebo ja som inde, vieš. Viem, kde to je. Ja tam nedoletím! Sakra, ja som doletel. Tobias, bol si už na tom ostrove? Tu je Leo. Čo? Ináč my máme už na toho robota. To fakt? Tak ja tam pôjdem, len počkaj, musím ísť do... No, idem pre tú čestku. Asi, počkaj. Alebo nemáme. No tak nechod tam. Nemáme na ňu. Jo, tu je tá čestka. Aha, to mi dalo... No to mi dalo či. Či, kamo. Čich normálne, really. What the fuck. Dobre. Open chest. Open, To si blázon. To čo mi padlo? Kde si bol opäť? Hore na ostrove. Kde? Hopa. Hore som. Ale kde Hopa, hore? to čo mi padlo? Však pri tom ostrove. Na ostrove. Úplne hore, čo mám ja loket. Ukážem ti. Kde si ty dole? Áno. Keby som vedel kde. No tu si. Cel. No tu si, vidím ťa. No. Koľko máš peňazí potom, povedz. 82k. Ja mám oveľa viac. More nebysa. No. Ja sa nechcem byť. A kde to je? Poď za mňou. On ma búcha. No poď rýchlo za mňou. Poď na tú sochu, čo je pri sel. Pri šope. Úplne hore, čo je tá socha. Počkaj! No vidím ťa, tu si. Keď sa otočíš, budem tam ja. A ja len. Sink. No poď. Sorry. Poď rýchlo. Tu som. Počkaj. Na túto? Áno, tam. Na túto sochu? Áno. A poď za mňou teraz. Poď na sochu. No. No a teraz poď tu.
Kde by ty? Tuto skáče. No áno, dobre ideš. Tu. No, Poď. no. A to mám zamknuté. Ty si ešte nebol hore na tom ostrove. Nie. Tak to si blázen. Však ja som ešte vyššie. Kamo, farmi si, prosím ťa. Ja si ekvipnem iný ony, aby som počkal na teba. No, toto. No. Ideš to skákať? Ja som nedoletel. Ideš to skákať? Áno, parkour. Ja nepoznám, jak si myslíš. Ty si Tari, kámo. Ja som starý od detsko. Čo chceš? Naučil včera skákať, naučil, že jak to mám preskočiť, víš? Kamo, ty si fakt. Ale fakt, fakt, A čo? pýtaj sa Tariho. S kým to hrám? Dobre. To čo má? Aby si zdochol. Ja som vytredil s typečkom také veľmi fajnové Chlapci. Ale že 130 krát coin, dvakrát. Tobias, mal som ťa rád. Kurňa. Čávez to odkážem, Kurňa. Kurňa. A ja som to vrazil a ideme niečo iné. Bye bye. Nejedeme. Ideme. Dám ti však jedného, nie? To čo bolo? A ten ostrov je hneď tu. Ten ostrov je hneď tu. Tu si. Tu máš trec, príjmi to. Počkaj, no daj, no čo? Čo choď? Aha. Tu máš toto. A dá accept. To je accept. A Ale dostal som ho? Áno. Oh my god. Oh my god. A poď sem ešte, dám ti niečo ešte jedno. Počkaj, trade. I am a king, tu si. A dám ti ešte, počkaj, ktorého. Počkaj, neviem ktorého, počkaj, ja som zabudol. Tak si vyberiem ja. Nie, žiadne také chlapce. Chlapče. Ale No, viem ktorého. Ružový, čo svieti. tak nehrám s tebou. Tento. No, Nie ten, Doriti, tento. Dobre, že si to povedal. Lebo by som ti dal dvoch najsilnejších skoro. Ale prečo ho neviem dať preč už? Počkaj, ho neviem dať preč. daj a sebe, ja ti ho vrátim. Ty mi ho nevrátiš ešte raz. Dobre. Ja ťa Ako poznám. myslíš? Tak nehaj si. Nie, more, však ten bonus je silnejší než ten tvoj. To nebuď. Dobre, nebudeš mať peňažky. Dobre. A potom takto líbne, pôjdem niečo iné. No tak mi daj trade. Čo? Tak tu máš trade. Ale fakt teraz už. Som na tom ostrove. Wow, tak to príjmi. Tohto. Fajnovo. Koľko máš už peňazí? 56. 1000. Damn. Ja som iš... Au. To ty si spravil, ale ne. To si nebol ty. Však čau má úplnú onu. Čo? Vyplo ma. A jak padám dole. A raz tam... Čau. Ale farmi, prosím ťa, normálne seluj, farmi to, kupuj nové veci. Ja farmím. A
Čo farmíš? Nič? Jo, vlastne som chcel ísť úplne. Takú ti dám. Mm. Koľko máš peňazí? Zatiaľ mám 66 000. Ale nie, počkaj. Mám veľmi veľa peňazí. Aha, to je koľko? Neviem, buď to bude 5 miliónov, alebo aj 130 miliónov, neviem. Aha, lebo ja mám 13 miliónov. Aha. No, Dori ti. Dori. No ja mám 20 miliónov. Dori. Kamo je proste Dori. Ľudia! Dobre! Čo toto? Ty teraz dostaneš na papulku. Ty teraz. Nikto nič nepočul. Nikto nič nehovoril, nikto nič nepočul. Poď sem. Čo poď sem? Ty spínoš. Vieš, koľko mám miliónov? Bylo mal. To stačí, daj len bujal. Oho. Vole, aký zepri. Jaký som zelený. Ty vole, čo ti dáva? A želom ma bude čakať. Ľudia viditeľe. Ale tak aj ja som to, ne. Ty si mal viacej peňazí najprv než ja a všetko toto. Ale by som ťa čakal. Je dobré, ale mne to auto farmí. Lebo ja mám autotrend, čo mi padlo na tú minútu 30, či čo to koľko, na 30 minút. Fortune, nemáme ešte jeden spin? Tak čaute ľudia, rád som vás videl. Mi padlo toto za 5% šanca. Počkaj, ja mám nápad, jak to spraviť. Ale rýchlo. Ja potrebujem ísť na ďalší ostrov, super. Equip, dám najhorší si equipnem. Dobre. A potrebujem ísť na iný ostrov. Čakám, nič nerobím, nič nefarmím. Povedz vtedy, keď budeš mať 1,14 bilióna. A zelený meč a pásik budeš mať taký, jak môj meč, taký zelený oný. A ja som teraz oný. Zo Star Wars. Aha. Sing. Idem farmiť, idem zabíjať. A to je safe zóna. Ale ty si bol úplne hore na tom ostrove? Ja som bol na tom druhom. Ja potrebujem ísť úplne hore na ten tretí, aby som mohol mať ďalšie swordy. To fakt. Ty máš jaký sword? Ja mám taký černý. A to je na jakom leveli? Ty máš jaký? Aha, ja idem next land asi, no. A ja mám úplne iný oný meč. Prečo mám takýto? Ja mám černý. Ja mám tento. Nie. A ja mám. Ja mám už lepšie, lebo ja už som vlastne už dávno na inom malom Islande. Idem úplne na ten oný a tu viem tiež kupovať ešte viacej, nie? Ukáž. Jo, tuto mám toto. Toto ja nebudem kupovať. Môj prst. Ukáž stats. Ninjutsu. Killstreak mám 0. Idem. Tak teraz budem mať prvý killstreak, dúfam. Počkaj, idem za tebou, Tobias. Na ktorom si ostrove? Čo ja viem, na to nebaví už. Je to som... Dobre. Stratený. Ty si lost in space, kamo. A kam mám ísť hore? Teraz tam. Úplne na kraj. Sing. Jej.
kúpiť za gemy. To čo je za blbosť? A to není fér. Ja si kúpim všetky blbosti. No nie vylepšenie, ale iba tie skoky a tieto blbosti si kúpim. A potom one. Chalanísko ja potrebujem na druhý vlny. Na tretí vlastne. Ja mám 8 skokov. Od dneska som Peter Parker. Ty ideš na ďalší ostrov? Jo, no chcem. Chcel by som. Tak to si blázon. Dobre, ja už som oné. Do prčíc, kámo. Do prčíc. Padol som. Ale nie úplne do... Ja robím ešte stále Tariho. Skáčeš? No som tu konečne. Kde si, na akom ostrove? Na tom druhom. Daj, už skáčem na 3. RIP pre Tobiasa. Prečo? Však si úplne... To je jedno večer. Ja. Ja som to vyletel. To čo som vyletel, jaký kus. Dobre. Hop, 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 hop. A som tuto. Wow. A ty stále robíš Tariho, hej? Čo? Stále robíš Tariho. Už nie. Už ne? Ešte stále robíš Tariho, hej? A ja. Ja, hej. Čo, bro? A mám už taký kosák. Taký veľký kosák. No, kosák. Kosák. Kamo, kosák? Áno, kosák. What the fuck, to asi ani ja nemám. Ja. A koľko máš peňazí vlastne? 200 miliónov ešte len. A mal si viacej už? Len 200. No dobre. Ja som furt Tari, kámo. Jipí. Jipí. Aha. A to jak po... Aha. Som takýto OP. To čo je? Čo? Haló. No a ja ňu. Ja som neviditeľný. A ja. Ty si na jakom ostrove? Na tom druhom až prvom. Idem tam.
dobre. Tuto asi, že? Toto si ty? Ja tu farmím. To si ty, hej? Aj to si ty. Ty máš fialový nejaký. A to koľko stál ten fialový? Neviem, ale som si už. Poď sa kúknuť, prosím ťa, lebo možno máš aj lepšie než ja. To koľko stojí. Máte čakať? Nie, však ja mám veľa peňazí. Tento, čo mám ja, fialový, stál 78 miliónov a tento, čo som si teraz kúpil, stál 120 miliónov a ďalší stojí 190 Ty potkám, však ty máš oveľa lepšie veci než ja. Ale dočkaj, A ale ty... tento fialový, čo mám, tak ten stojí 295 miliónov. 295 miliónov. Áno. A Ramson... Ale dostal som bombu. A ja... Ja idem späť. Dostal som bombu. Ja mám 11 skokov, kámo. Len jitter klikovať, fajn. Stačí raz kliknúť na ten sword a normálne, že by to vylezli tie K. Ja som niečo spravil tomu robotovi, ale spravil som mu tak jedine, že nič. A ja, no. Počkaj ma, ja chcem ísť tam. Yes. Yes, bitch. Huh? Ja idem na druhý ostrov. Austrália. Ramson, ale... Čo? Je si na ktorom ostrove? Ja som vysoké blázen tedy, ale normálne. Koľko stál ten tvoj? Nepoviem, vám čakať. Ja ťa nečakám. Veľmi ma čakáš. A kde ťa čakám? Však máš lepší meč než ja. Dobre, ja som sa ťa pýtal, či mám čakať a už máš čakýsky meč, tak? Je dobré. Tak sme na rovnako, hej? Nie sme na rovnako, lebo si ma nečaká zo stromy. Tak to dobre, ja nechcem skákať, ty môžeš skákať teraz. A pritom aj farmy nejaké peňažky. To jak sa mám dostať tam hore? Idem za tebou skákať, hej? Ješ, ostan tam, ha? Ale nie, však ja už to mám dávno otvorené. Či počkám ťa tam? Neboj sa, ja nebudem skákať vyššie. Ty keď chceš skáčať vyššie, ale ja idem... Opa, mamo. Dobre, som tu. Si tam na tom ostrove. Ešte nie. Potom bude Spaceland. Potom ďalšom, čo ideš teraz ty naň. Kde si? Ja ťa ani nevidím zatiaľ, počkaj. Jo, vidím ťa. Tu si, čau, bratu. Čau, bratu. A idem si toto kúpiť, čo je tu? To je slabé. Som si to kúpil. Volatik Falcon. Tobias. Ukáž meč. Čo ukáž meč? Meč ukáž. Ja mám lepší. Takže ma čakáš. A klikaj pri tom, čo skáčeš, kámo. Lebo nebudeš... Ale ja nebudem klikať, lebo ja keď dám cel, tak oné. Tak daj X-ko a nebude ti to tam vypisovať. Ale ja mám 25k max a ja mám... Ja raz kliknem a mám 25. Aha. Bože. Ty si na tom modrom ostrove už? Na tom... No hej. Ja... To je môj rekord, čo som tam bol. To je najvyššie, čo som bol. To je čierny. To je rekord. Rekord. Zatiaľ to nevidím. Mám rekord. Nevidím. Ja som to tu dostal, že za chvíľku. Také
Saltička robíme. Už si tam? Áno. Idem aj ja, počkaj. Nie. Iba aj doma! Mama! Čo? Aha, on je ľahký, poď sem. Jak ma vypol! Jak? Však on má oveľa väčší rang než my ty. Vieš? Aha, A teraz sa len choď teleportnúť s tým oným. Kde sú? Tu sú. ja som frajer. Why? Ja som si ten ostrov nechciel odomknúť. To fakt. Ale ne. Čo by si spravil? Smial by som sa k blázen, ale... Tak nechciel som si odomknúť. A ja som sa smal, jak pustý. Tam musím zase doskákať. Ty kokso, to nechceš. Chcem, tak to je ľahké tam doskákať. Ja mám 20 jumpov, takže easy. 20 jumpov ja mám, ale nebudem to radšej riskovať, lebo stane sa volať... Koľko máš jumpov? 20 z 20 teraz. Momentálne. Však ja mám len oné. Koľko mám ja? Ja mám 11. Je? Ale peňažko mám viacej. No koľko daj? 19 bilión. Ja 25 milión. Ha? To fakt? Ale fakt. Nevím koľko mám, počkaj, nevím. Teraz ma to nezajíma, lebo skáčem, no. Som tu. Ojo! Tu chodí meč, nejaký fialový. Nevieš, čo to je? Ha? Tak no, díš, že ma čaká s tým mečom potom? Ja dobre, tak čakám ťa už. Selňam posledné a čakám ťa. Čo? Dobre, to môžem okrašľať. Aha, bum, no jasné. Čistý potkan. Tu i spotkam. Čavo, čo ma zabil. Však tu je King hora, ja tam idem to obsadiť. Dostávať aspoň či. Ono je tu viacej bossov, kámo. Prečo nie? A jaký? Ináč povedz mi jednu vec, jak to, že máš ty hore nad sebou na svojím menom, že King? Ha? Ja? Ha? Kde? Áno, ty. Kde mám nad svojím menom King? Nechaj ma, ja sa s tebou nebavím už. Ale Kde mám nad sebou King? nikde. Aj. Čo vypráva? Ty Ale máš jaký pásik? Tobias, mám pre teba dobrú správu. No, dá. Dal som si rebirth. Jak rebír. Šope. Ty si máto. Čo, však za chvíľu mám toľko, jak ty. No. To zašiel. To takto poklikáme, zoberiem peňažky, idem do shopu. Stále, že to tu takto poklikáme. Tak čo fakt? Buj a tak. Vyklikám trošku. Prečo? No to je no. Ja som to... Ja som debil. Čo si spravil? Ja som si dal skin rebír. Čau, Tobias. Ja som si dal omylom rebír. Omylom. Čali, ja som išiel do shopu, ja žížem si, ja taký, že čo je ranga, one, a idem a že one, kúpim si to. Múdry chlapček. Koľko stojí ďalší? 15 biliónov, či koľko? To čo? Koľko stojí ďalší rang? Ale tak no, fakt dík, že ma čakáš potom. Nie zač. Ja idem niečo, neviem, ja už to nebaví. Nie. Áno. Počkaj. Takže, čaute ľudia, rád som vás poznal.
Ale fakt už ukončím video, však to 30 minút. No dobre, tak počkaj ešte. Poslednú vec. Čo chcem spraviť? Takže bye bye. Počkaj. Ton, ton, ta, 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 tu, tu. Ale ja tam neviem ísť. No dobre, takže toto je všetko pre toto video. Budem rád, keď dáte like, aj odber, aj Tobiasovi by ste mohli. A to je všetko, tak čaute.